Zdravím ťa, tu je Maršfer autoprojektu dameto.teraz.eu. Mám pre teba jeden dnes veľmi zaujímavý citát. Snaž sa pokračovať a nie byť perfekcionistom. A aby som ti to úplne najlepšie znázornil, na príklade je, keď vyšľú, dáme tomu, raketu na obežnú dráhu a zaujímavé na tom je, samozrejme ja som o tom nevedel, som sa o tom dočítal, že raketa v podstate nikdy nesmeruje presne na obežnú dráhu alebo presne na ten svoj cieľ. Vždy sú tam nejaké minimálne odchýlky, ktoré koriguje nejaký software alebo nejaký systém, ktorý je nastavený tak, aby tú raketu vždycky korigoval. To znamená, ona vždycky robí nejaké minimálne úchylky odchýlky od svojho cieľa. A takto vlastne sa dostáva smerom k k tejto obežnej dráhe alebo na obežnú dráhu. A hovorím o tom preto, lebo v podstate nejak podobne funguje aj podnikanie. V podstate máš nejaký cieľ, máš nejaký konkrétny zámer a prvá vec, ktorú musíš robiť vždycky, a určite budeš so mnou súhlasiť, je, že musíš začať niečo robiť. A niekedy možno začneš úplne blbo, zistíš, že niečo nefunguje, zistíš, že si mal začať inak, že si mal nejaké veci robiť inak. A osobne si myslím, že to vôbec nevadí. Samozrejme, veci sa vždy dajú robiť lepšie, ale ak začneš zle, je to vždy lepšie, ako keď nezačneš vôbec, pretože veľa ľudí, keď sa dá na podnikanie, či už majú nejaký vlastný biznis, alebo chcú spolupracovať s nejakou spoločnosťou, alebo chcú, dáme tomu, robiť nejaký, sieťový marketing, tak nezačnú vôbec. Nevedia sa rozhodnúť, alebo si povedia, teraz nie, urobím to potom, proste nezačnú a vlastne ak sa nezačne, tak sa nič nedeje, vôbec sa nikam neposunú a v podstate neposunú sa nikam ďalej vo svojom živote, čo sa týka, dáme tomu, financií. Samozrejme, riziko podnikania je tu vždy je to nejaké riziko podnikania, lenže otázka je, že ak nezačneš, tak nikdy ani neprídeš na to, v čom si slabý, v čom sa musíš zdokonalovať, v čom musíš zmeniť, ako musíš možno postupovať a tak ďalej. Pretože chyby sa stávajú vždy, dokonca je úplne známe, ja neviem, či čítaš nejaké zaujímavé knihy o úspešných ľuďoch, dajme tomu milionároch, že väčšina z nich aspoň raz v živote skrachovalo. A práve preto, lebo začali a možno sa im darilo a potom sa im nedarilo. Proste bol tam nejaký problém, skrachovali, urobili nejakú chybu, to je jedno. Každopádne netreba sa báť chýb, netreba sa báť toho, že začneš zle, pretože zlý začiatok je vždy lepší, ako nezačneš vôbec. A je jedno, v čom chceš podnikať. Viac o tom píšem na mojom blogu, mám tam nejaké ďalšie príklady aj v mojom živote, ako som sa rozhodol, ako som urobil nejaké rozhodnutia v mojom živote, ktoré vlastne spôsobili, že som tam, kde som teraz. A veľa mojich rozhodnutí som sa aj poučil, samozrejme. Viac o tom na mojom blogu, klikni na link pod týmto videom, prečítaj si o tom viac. To je odo mňa všetko zatiaľ, nech sa ti darí v podnikaní, to je Maršfer, čau.